Ovládať základy sebaobrany nie je nikdy na škodu. V Rimavskej Sobote vás zasvetia do tajomstiev čínskeho bojového umenia Wing Chun. Tento systém je približne starý 300 rokov a pri zrode stáli dve ženy, a to mníška Gim Mui a jej prvá žiačka Yim Wing Chun. Wing Chun využíva princípy a vďaka ním sa odlišuje od ostatných bojových systémov. Takou hlavnou devízou Wing Chunu je výbušnosť a rýchlosť, ktorou pracuje. A aj tréningy sú prispôsobené tomu, že chlapci pracujú reálne a bijú sa medzi sebou, či už v prilbách, a tým zbierajú skúsenosti na ten reálny boj na ulici. Ja od malička robím bojové umenia, prešiel som viacerými aj bojovými športami a na strednej škole som sa vlastne dostal k Wing Chunu, ktorý robí momentálne 30. rok. Momentálne som šéf-tréner pre celé Slovensko, organizujem vlastne semináre pre žiakov aj pre inštruktorov. Korene tohto bojového umenia siahajú až do šaolínskeho kláštora. Zaujímavosťou je, že neobsahuje športovú stránku, a tak na rozdiel od juda či taekwonda by ste súťaže vo Wing Chune hľadali márne. Na tréningoch totiž ide o niečo úplne iné. Tá práca, či už s mládežou alebo s dospelými, je presne na budovaní toho vnútorného pokoja, ticha a harmónie života. Venujeme sa deťom od 6 do 13 rokov a potom od 14 rokov už chodia do klubu dospelých. A to je neobmedzené. Kto chce a má chuť cvičiť, je u nás vítaný stále. U detí je tréning zameraný hlavne na takú sebadisciplínu a sebadotazovanie. Učia sa, ako dodržiavať hranice, ako komunikovať v konflikte. Všetko to, čo sa naučia na tréningu, vedia preniesť do svojho bežného života. Nie je to len o tom samotnom boji u tých detí, ale hlavne o tej disciplíne a kondícii a zvládaní stresových situácií. Aj tá psychológia patrí do toho nášho výukového procesu. Deti sa pod vedením skúsených inštruktorov učia pohyby a princípy, ktoré im môžu v živote ukázať nový smer. Wing Chun pre mňa znamená život. Je to vlastne ako keby taký životný štýl, taká moja životná cesta. K deťom musím pristupovať troška ináč ako k tým dospelým, predsa sú to deti. Veľakrát sem tie deti prídu, nemajú ešte ani základné nejaké tie pohyby, že človek po nich hodí loptu a nevedia poriadne tú loptu chytiť. A keby to mám tak povedať jedným slovom, tak ja sa snažím z mojich detí spraviť ninjov, alebo vlastne z mojich študentov. Pod pojmom ninja myslím tu teraz to, aby tie deti boli vlastne obratné, aby sa vedeli fakt hýbať, aby vedeli skákať, vedeli urobiť kotrmelec, stojku, a potom prídeme k tomu vlastne, aby vedeli začať udierať, vedeli kopať a vedeli sa obrániť a využiť vlastne to bojové umenie v prospech seba a ochrániť svojich blízkych a podobne. Ak máte záujem objaviť v sebe skrytú silu, stačí len prísť. U nás je nábor celý rok. Prvý tréning je zdarma, ktorý je skúšobný. Každý záujemca si to u nás vyskúša a potom sa vlastne rozhodne, či sa mu to páči alebo nie. Tréningy prebiehajú v rodinnej atmosfére, nikto sa na nikoho nepovyšuje, ale samozrejme stále spoločne ideme dopredu. Pre televíziu Rimava Robert Krupár.